Ako sa volá niektorý zo série filmov o Harry Potterovi? Jednotka, Harry Potter jednotka. Harry Potter jednotka! Teraz, keď náhodou zastavíš Marušku, už ste kamaráti, už by si jej mohol dať tú nižšiu sadzbu. Ja určite nezastavím. Prečo nezastavíš? No, si myslím, že Do Banskej nepôjdem. nechodí do Banskej. Do Banskej nechodíš. On povedal, že do Banskej nechodíš, ne aby povedal, že ja jazdím zodpovedne. Cigo, čo muži najviac oceňujú na ženách? Čas. Pravdovravnosť. Pravdovravnosť? Kde? Ktorá? Ukáž prstom. Ja u svojej, áno. Ty hovoríš pravdu? Opýtaj sa ma, ako vyzeráš. Ako vyzerám? Dobre. Vidíš? Hovorí pravdu. Elitka? Krásnu tvár. Tvár. A niek panenka Mária. Ukáž? Panenka Mária! Kachník, čo môže byť západné? Napadol ma západný front. Napadol ťa západný front. Dáme dvojku. Dvojku dáme. Elitka, ako sa volá niektorý zo série filmov o Harry Potterovi? Povedz to. Harry Potter 2. Harry Potter 2! Čo môže byť schované pod stolom? Dieťa. Špina. Ono by tá špina nevadila, keby ste tam nemali schované aj deti.